Blíži sa pád Babylónu? V knihe Zjavenie Jána v 18. kapitole je predpovedaný pád veľkého obchodného systému. Proroctvo znie takto. Potom som videl aj iného anjela zostupovať z neba. Mal veľkú moc a jeho sláva ožiarila zem. Skríkol mohutným hlasom. Padol veľký Babylon, stal sa príbytkom démonov, väzením všetkých nečistých duchov a väznicou všetkých nečistých a nenávidených vtákov, lebo všetky národy pili z vína jeho náruživého smilstva a zemskí králi smilnili s ním, i kupci zeme zbohatli z jeho hojnej nádhery. A počul som iný hlas volať z neba. Výjdite, ľud môj, z neho, aby ste neboli účastníkmi jeho hriechov a nedostali z jeho pliag, lebo nahromadilo sa mu hriechov až po nebo. Boh sa však rozpomenul na jeho neprávosti. Odplaťte mu, ako on platieval, zdvojnásobte mu dvojnásobok jeho skutkov. Do kalicha, do ktorého nalieval, nalejte mu dvojnásobne. Koľko sa vychvaľoval a hýril, toľko mu dajte útrap a smútku, lebo si myslí, sedím ako kráľovná, nie som vdovou a neuvidím smútok. Preto jedného dňa prídu jeho pliagy, smrť, smútok, hlad a spáli ho oheň, lebo mocný je Pán Boh, ktorý ho súdi. Plakať a nariekať budú nad ním králi zeme, ktorí s ním smilnili a hýrili, keď uvidia dym jeho požiaru. Zďaleka stojac pre hrôzu nad jeho mukami povedia: Beda, beda, veľké mesto Babylon, mesto mocné, že za hodinu prišlo tvoje odsúdenie. A kupci zeme budú plakať a smútiť nad ním, lebo už nikto nekúpi ich tovar. Tovar zlata, striebra, drahokamov, perál, kmentu, purpuru, hodvábu. Ovocie, po ktorom túži tvoja duša, odišlo od teba, čo bolo drahocenné a lesklé, sa ti stratilo a nikdy to viac nenájdu. Kupci s týmito vecami, ktorí zbohatli z neho, zďaleka zastanú pre hrôzu nad jeho mukami a budú plakať, žalostiť a volať: Beda, beda, veľké mesto, odeté do kmentu, purpuru a šarlátu a zdobené zlatom, drahokamom a perlami, že za hodinu spustlo toľké bohatstvo. Každý kormidelník, každý pobrežný plavec, námorníci a tí, čo pracujú na mori, zďaleka zastali a skríkli, keď uzreli dym jeho požiaru. Ktoré mesto bolo podobné tomuto veľkému mestu? Hádzali si prach na hlavu a kričali, plačúc a žalostiac: Beda, beda, veľké mesto, v ktorom zbohatli všetci, ktorí mali lode na mori, že spustlo za hodinu. Jasaj nad ním, nebo i svätí, i apoštolovia a proroci, lebo Boh súdil a pomstil vás na ňom. Na to silný anjel zdvihol kameň, podobný veľkému žarnovu, a hodil ho do mora so slovami: Takto prudko bude zvrhnutý Babylon, veľké mesto, a nikto ho viac nenájde. Neozve sa v tebe viac hlas citaristov a hudobníkov, ani tých, čo pískajú a trúbia. Nebude v tebe viac nejakého umelca, nejakého umenia. Nebude počuť v tebe klepot mlyna, nezasvieti v tebe viac svetlo sviece. Nebude počuť v tebe hlas ženicha a nevesty, lebo tvojimi kupcami boli veľmoži zeme a svojimi kúzlami si zmámilo všetky národy. Našla sa v ňom krv prorokov, svätých a všetkých povraždených na zemi. Skutočne vidíme, že pád svetového obchodného zriadenia sa blíži. V tejto dobe je dôležité prijať vieru v Pána Ježiša Krista, žiť zbožne a pripraviť sa tak na túto veľkú zmenu.